poškodky na prezidenta Vladimíra Putina porušuje medzinárodné právo a takisto aj chartu Organizácie spojených národov. Preto po proteste chcú spísať memorandum, ktorom vyzvú prezidenta Vladimíra Putina, aby okamžite stiahol vojska z ukrajinského polostrova Krym. Po proteste chcú zasadiť na tento zvonček, ale uvidia vôbec, či niekto príde otvoriť a teda či výzva sa nakoniec do rúk prezidenta Vladimíra Putina vôbec zostane. Protest je zatiaľ pokojný, my budeme sa dozvedieť. Dobre to bolo, tak to môžete vysielať. Veľmi dobre. Proti agresiám a proti porušovaniu medzinárodného práva.
z jedného jednoduchého dôvodu, pretože si myslím, že je v životnom záujme takých krajín, ako je Slovensko, stáť vždy principiálne na strane medzinárodného práva ako najväčšej záruke stability, bezpečnosti a mieru pre tú krajinu, ale aj pre svet. Tak ako som to hovoril pri vojne o Kosovo, tak ako som to hovoril pri vojne o Irak, tak to hovorím aj pri konflikte o Krym, že je to striktné porušenie medzinárodného práva a Rusi sa musia okamžite stiahnuť. Nerozumiem aktivitám a výrokom tých slovenských občanov a už vôbec nie dokonca slovenských politikov, ktorí majú akýsi náhly záchvat porozumenia pre ruské záujmy, alebo do toho pletú dokonca všeslovanskú vzájomnosť, ako by Ukrajinci neboli Slovania. Neviem, odkedy slovenskí politici zastávajú záujmy Ruska a nie vlastné, ale myslím si, že aj náš premiér, keď bol schopný veľmi silno, hlučne odsúdiť vojnu v Iraku, rovnako sa postaviť voči iným podobným aktivitám Spojených štátov, že by mal byť principiálny a konzistentný a odsúdiť agresiu Ruska. Dnes si symbolicky pripomíname 20. výročie smrti Karla Kryla, ktorý keby žil, určite by prišiel tavarišom zakvačikom niečo zaspievať. Tak si myslím, že je viac ako symbolické, aby sme aj v tento deň, aj v tejto príležitosti a so všetkou historickou pamäťou, ktorú Slováci majú, protestovali proti takémuto flagrantnému porušovaniu medzinárodného práva. Ďakujem. Bravo. Ďakujem pekne. Príjemné popoludne, dámy a páni. Ďakujem, že ste prišli a svojou prítomnosťou vyjadrili protest proti tomu, čo sa deje u nášho najväčšieho suseda. Želám si veľmi, aby sme žili vo svete bez vojen, vo svete pokoja. Je to možné ale len vtedy, keď pomenujeme problémy také, aké sú. Keď inváziu nazveme inváziou, okupáciu okupáciou. A to je presne to, čo sa deje teraz na Kryme. Je to ruská agresia, je to okupácia. Je potrebné, aby sme ju odsúdili, aby sme sa k tomu jasne vyjadrili. Aj preto som v parlamente na zajtra inicioval mimoriadne zasadnutie výboru pre európske záležitosti a pozval ministra Lajčáka, aby sa jasne vyjadril, aké je slovenské stanovisko. Na rozdiel od iných krajín sa slovenská vláda ešte stále jasne nevyjadrila k tejto ruskej agresii, k tomuto ruskému násiliu. Jednoznačne odmietame takéto prejavy násilia, pretože si želáme pokoj a želáme mier. Aby ten mier sme dosiahli, je možné len jediné. Aby Rusi opustili Krym. Preto aj na tomto mieste pred ruskou ambasádou mi dovolte našim ruským kolegom povedať, nerobte Ukrajine to, čo ste nám robili v 68. Ďakujem pekne. By to hanba plivať na pomníky. Im zbýva nádeje, my byli sme a budem. Áno, verím, že Ukrajina bude a hádam, že bude aj celistvá. Kedysi, keď po páde najhoršej totality sa z Ruska ozývali hlasy ľudí ako Andrej Sacharov a Sergej Kovalev, tak bola nádej, že to Rusko bude iné. Že bude iné, ako sme ho zažili my. Že bude iné, ako ho zažili obyvatelia pričlenených území Polska. Že bude iné, ako zažili polskí dôstojníci v Katyni. Žiaľ, dnes mám pocit, že dejiny sa opakujú. Opakujú sa neuveriteľne i v detailoch. Presne tak, ako bol cezhraničný incident v Gliwice, tak dnes bol incident včera s pohraničným postom na ukrajinsko-ruských hraniciach. Všetko to sa opakuje.
všetko to tu je. Je tu znova obrana ohrozených obyvateľov. Presne tak, ako Konrad Henlein, Runciman a Hitler bránili svojich Čechmi terorizovaných obyvateľov v Sude. Ako boli bránení maďarskí občania Československej republiky proti teroru viedenskou arbitrážou. Rozdiel medzi vtedajšími časmi a dneškom je ten, že Hitler i Horthy to mali pokryté medzinárodnými zmluvami. Toto, čo sa deje teraz, Putin dokonca nemá pokryté ani Mníchovom, ani viedenskou arbitrážou. A pre mňa je smutné, že tento veľký kultúrny národ je opäť v štádiu, že sa skôr ako Andrej Sacharov a Sergej Kovaliev vynárajú tiene tých horších, tej horšej tváre. A mám obavu, že táto tvár je toho času tou, ktorá určuje. A nám ostáva len urobiť všetko preto, aby sme pomohli v rámci našich síl politicky, občiansky, ako lekári či učitelia na univerzitách tým, ktorých postihne všeslovanská bratská vzájomnosť. Pán Lipšek, prosím. Ďakujem pekne. My sme boli s kolegami poslancami Drobom a Kolárom pred pár týždňami v Kyjeve podpory demonstrujúcich na Majdane v čase, kedy ešte vládol Janukovič. A čo je úplne základné, je, že každý národ mal právo sa rozhodnúť, kam bude patriť, slobodne sa vyjadriť. Nemali by rozhodovať mocnosti o tom, či má byť vľavo alebo vpravo, na východe alebo na západe. A tento akt agresie na Kryme, v tomto musí byť aj slovenská vláda poctivá a musí držať nejakú jasnú líniu. Nie je možné sa postaviť na obidve strany. A preto by sme mali vysať vládu, aby sa jasne vyjadrila. Jasne vyjadrila k tomu, že to je dnes ľudí v Moskve bolo zobratý do medzinárodného práva. Tak ako Slovensko neuznalo Kosovo, lebo jeho otrhnutie bolo v rozpore s medzinárodným právom, takisto nemôže ani Slovensko mlčať, kvôli svojej historickej skúsenosti, keďže sa deje na Kryme a na Petersburgu. A preto si myslím, že slovenská vláda musí konečne zaujať principiálny postoj, zatiaľ vajata, a mali by sme aj z tohto miesta Petrovskej ambasády vyzvať, aby sa jasne postavila na stranu slobody, medzinárodného práva a spravodlivosti. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja som rád, že sa niekto konečne chopil iniciatívy aj na Slovensku, aj v Bratislave, a že sme sa tu mohli ísť, takže ďakujem organizátorom dnešnej akcie. A ja som sem prišiel preto, že mám strach. Že mám strašný pocit deja vu, že toto, čo sa dnes deje na Ukrajine, sme už zažili, ak nie my, tak naši rodičia, alebo rodičia našich rodičov. Niečo podobné sme zažili v roku 1968 a niečo podobné sme zažili my a s nami celá Európa, celý svet v roku 1938. A ja teraz neviem, z čoho mám mať väčší strach. Ale som rád, že sme tu a že sme tu vzhľadom na akcie, aké sa zvyknú diať pri podobných príležitostiach, v počte pomerne hojnom. A teda dúfam, že keď už vláda sa zatiaľ nevie rozhýbať k tomu, aby povedala jasné stanovisko, že to jasné stanovisko za slovenskú verejnosť hovoríme dnes aspoň my a dávame jasne najavo, že nesúhlasíme s tým, čo Rusko robí v týchto dňoch na Ukrajine. Ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň. Ja sa volám William Pikuš a dovolte, aby som prečítal vyhlásenie Helsinského výboru pre ľudské práva
na Slovensku, k situácii na Ukrajine. Vyjadrujeme plnú solidaritu s ukrajinským ľudom v jeho snažení o viac demokracie, slobodu, dôstojný život a možnosť nezávislej voľby svojej budúcnosti. Skláňame sa pred pamiatkou obetí represálií a nepokojov. Uvedomujeme si, že Ukrajina bola v 20. storočí jedným z najskúšanejších regiónov Európy, ktorý ťažko trpel v dôsledku genocidálnych politík dvoch totalitárnych režimov, bolševického a nacistického. Nemal však vždy šťastie ani na vlastných vodcov. Obraňujeme právo obyvateľov a obyvateľiek Ukrajiny na odpor proti zneužívaniu moci, tyranii a útlaku v situácii, keď už všetko ostatné zlyhalo a keď sa odstraňoval demokratický poriadok a závažným spôsobom sa porušovali ľudské práva. Obraciame sa na súčasné i budúce štátne a mocenské orgány Ukrajiny, aby sa vo svojej činnosti dôsledne držali princípov demokracie, ochrany základných práv a slobôd a efektívne zamedzili šíreniu extrémistických prejavov a hnutí. Obraciame sa na predstaviteľov Ruskej federácie, aby nezneužívali situáciu na Ukrajine na zasahovanie do vnútorných záležitostí krajiny a plne rešpektovali jej suverenitu. Zasadzujeme sa za zvýšenú angažovanosť európskych a regionálnych orgánov a inštitúcií v riešení krízy, najmä Európskej únie, ale najmä Organizácie pre bezpečnosť a spolupráci v Európe, Rady Európy, Vyšegrádskej štvorky a Organizácie pre ekonomickú spolupráci sú v oblasti Čierneho mora. Sme za diplomatické riešenia, avšak nie také, ktoré obmedzia alebo spochybnia slobodnú vôľu Ukrajincov. Za riešenia, ktoré sú v súlade s chartou OSN a s helsinskými princípmi OBSE, najmä čo sa týka ochrany európskej bezpečnosti, podpory integrity a suverenity Ukrajiny a plného rešpektovania všetkých ľudských práv jej obyvateľov a obyvateľov. Podpísaný Kalman Petec, predseda Helsinského výboru pre ľudské práva na Slovensku, bývalý veľvyslanec Slovenskej republiky pri OSN v Ženeve. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, ja som Juraj Smatana, učiteľ, občiansky aktivista a komunálny poslanec. A som veľmi rád, že nás je tu toľko, hoci by nás to malo byť ďaleko viac. A chcel by som poďakovať aj tomuto mladému mužovi, ktorý tu stojí s ruskou vlajkou, pretože ako učiteľ nemôžem odolať tomu, aby som mu poďakoval za túto skvelú učebnú pomôcku. Totiž rozsah, veľkosť tej jeho vlajky v porovnaní s tou ukrajinskou, ktorá stojí vedľa neho, to je asi možno taký reálny rozdiel medzi silou ruskej armády a ukrajinskej armády. A my ako malý národ, ktorí sme možno v rovnakom pomere voči veľkej Ukrajine, voči nášmu najväčšiemu susedovi, sa nemôžeme tváriť, že sa nás to netýka. Ja som veľmi sklamaný a smutný z toho, že naši vládni predstavitelia sa hlavne zamerali na to, aby nás ubezpečili, že plyn nám pôjde a že nás sa tá vojna vlastne netýka. Nás sa tá vojna týka strašne, pretože sme malým národom, ktorý žije medzi veľkými veľmocami. A žiadna z nich nie je dokonalá, žiadna z nich nie je bezchybná. Všetky túžia pomoci a pohľcovať svojich susedov. To vidieť aj na tom, že dnes tu medzi sebou môžeme vidieť politikov bez ohľadu na ideologické názory pravicových, lavicových, stredových, pretože títo si to uvedomili. A my, ako malý národ, musíme si byť nadovšetko jasný, vedomí toho, čo zdôraznil môj predrečník Edo Chmelár. Totiž, že právo je zbraň slabých. My nedokážeme v tomto dejnom konflikte, ktorý sa nám tu vracia, podobným spôsobom, ako na to upozornil zase predrečník pán Osusky. To má kontúry stavu pred druhou svetovou vojnou. Znovu niekto zneužíva národnostné menšiny a v mene ich obhajoby útočí na územie druhého štátu. Znova tu môžeme vidieť propagandistickú vojnu. Znova som po 25 rokoch videl karikatúry, ako keby vystrihnuté z roháča alebo dikobrazu, čo boli ideologické nástroje
ideologickej vojny, počas studenej vojny. Jediná vec sa možno za tých 25 rokov zmenila. A to sú aktívni občania. Tentokrát na Ukrajine, hoci môžeme kritizovať rôzne čudné zložky banderovcov, pravé spektrum, ja neviem koho, ale to nebola žiadna farebná revolúcia. To už nebolo naplánované niekde v zahraničí. Určite tam boli také zložky. Bolo by divné, keby tam neboli tajné služby, šantili hore dolu, ale to boli nikto neurobi tisíce, 10 000 občanov, ktorí budú nasadzovať svoje životy proti vládnym jednotkám, ktoré ich strieľajú. To bol spontánny občiansky aktivizmus. S prímesami niečoho zmanipulovaného. A my musíme, ak chceme prežiť vo svete, kde sa opäť chystajú mlátiť medzi sebou veľmoci, my jediné, o čo sa ako malá krajina môžeme oprieť, je úcta k slobode, aktívne občianstvo a nadovšetko rešpektovanie pravidiel, zákonov. Ďakujem. Chcete povedať tým? Čo chcete tým povedať? Čo tak chcete tým povedať? No, mám rusku zásluhu. Prečo ste tu? Ha? Prečo som tu? Lebo sa žijem v slobodnej krajine, to chcete aj vy. Dobre, no a čo? Čo podporujete? Či, čo prišli ako? Vojnu podporujete alebo nie? A čo je to vojna podporovať? To znamená, že ste za vojnu? Ste za to, aby potom Rusi došli aj na Slovensko? A došli aj do Európy, do Polska? Ja podporujem to, aby na Ukrajine neboli fašisti. Oni tam nikdy neboli a nikdy tam nebudú. Фашисти були на Словенську, а були, віте, отрішли Словенську. Фашисти зараз прийшли до Криму. Фашисти прийшли до Криму. Фашисти прийшли до Криму. Хцели похопити, що хцете тим, як оповідати? Я з Українкою, тому аби сьома хапали. А коли чого сьогодні? Я тут стою з Руською заставою. Без Руської вели саме. Що хцете віяти? Можете бачити, як це буде зараз поступити кампанцю на Словенську на вас? Я просто вже він не має тут що робити. Провокація. Це є провокація. Це знамена, що Кетрі, він дійшов з нічим, так мусив висвітлити, при чому він тут, а чого він тут робить. А повідав, що... Ми прийшли, аби підпорити Україну, аби підпорити то, аби руси не могли залишити місць на Україну, а так далі. Я не знаю, що там факт. Але повідав, що проти війни, що це Ні, він повідав, що не хоче, аби на Україні були фашисти. А, й то повідав, але зараз я сам... Лебо фашисти повідали, що на Україні зараз міжнародно. Фашизм в стране, что было поведено, я думаю. А, нет, это правда. Можете, а вы причем? Я думаю, украинскую, а то это не мёртво. Так, ты мне чё, ако... Ты в эту лайк, они, ако симпатизируете? Я ком фильм. Там ты... Не з Києва, не з України. Я сам зведений. Є то так трошки. Не раді, що там прийшли ті війська на Крим. Так, що так, що на Україні. З тим, що цілий зумовець. Влада України, це на Крим. Так, як Польща. Ні, жарно. Не хочу, що вирос ситуація, стачі пошкодом. Prezidentské voľby, Majdane, dobre sme v Kyjeve, tak potom možno hovoriť nejaké ruské agresie. A to bolo riešenie, ako tam došli tie tanky na Krym? Ja neviem, že tam došli tanky. Teda nie je vojaci. No vojaci, tak budeme úplne si, jo? Takže tak. Netreba robiť, netreba robiť. Mala som vás. Mám sa teda ukrajinským veľvyslancom. No, to je ruská vojka. Ruská, to je ruská vojka. Je to trojkolora. A nie naopak nejako?
Biela Hora. Treba napísať 1968. Môže sa písať na rúšku z vlajku? Môžete, ale neviem, môžeme. Môžeme si to neboli ja. Vlastne Sovjetská zväzná krajina, ale... Vy som sám, čo som sa pamätal. A s touto vlajkou, aby tak Moskva... Vieme, ako je na krv. S touto vlajkou je prvý ušli krajina. Ale tá táto vlajka na krv. Môžem, čo je práve Sovjetská zväzná. Nech sa páči. Ja tam taký písaš. Nie je písaš, základná škola. Môžeme dám. Ale jasne, vy ste... Vy ste spôsobne povedám. Čo to za mňa Dobre, a potom budete radi, keď tam bude tá veľká demokracia na tej Ukrajine a bude vás to tam privatizovať, nadnárodné spoločnosti, čiže tam kúpia. Tá veľká demokracia, keď tam bude, aj u nás na Slovensku. Potom budú radi Ukrajinci, keď im to všetko rozpredajú, jak na Slovensku. Pretože my tu žijeme v demokracii a máme čo hrať. Zatiaľ na Ukrajine všetko rozprodal Janukovič. To je, ja neviem, či to je mafia, Timošenko, Vanič, čo? To je mafia, to človek, čo najprv... Čiže to mám 10-15 rokov, je iba Timošenko na vine. On je Janukovič. Nikto iný tam nevládol, nikto iný to tam nerozkrádal, iba on je na vine, samozrejme. Lebo u nás je dneska na vine večer, môže večer na všetko. Títo, čo sú dneska pri vláde, za nič nemôžu. O tom teraz aj nikde, teraz hlavne ide o tom, že Rusie, Rusko dalo svoju armádu ako na Ukrajinu. Tak, poprosím tie podpísané hárky ku mne. Dobre, ale rozumieš. Ja môžem veľať veci jasné meno, proste nehovorí do nejaké agresie zo strany Ruska, pretože je to práve Rusko, ktoré odlatilo sírsky konflikt. Neviem, čo tam rozilo. Ja mám teraz bratranca, ktorý je na Kryme, ktorý je zamokovaný v kasárni. Videl som to, ja som videl tie zámery. Hovorí, že hnutia prísahujú ruskému národu. A to, čo človek to verí, zatážuje to ruským mídiam. Jasná. To je vedomý to ako agresívne. Iné slovo z nich nedá pomôcť. Per stretol sa Rusiam. Herojom sláva! Ni vini! Ганьба! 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 Ганьба!